Už sa vám to niekedy stalo? Týždne hľadáte dokonalý madrac. Jeden je príliš mäkký, druhý príliš tvrdý, ďalší zase moc pružný. Myslíte si, že ste našli ten pravý a po pár nociach zistíte, že to stále nie je ono. Dormeo má riešenie. Vytvorili sme madrac, ktorý umožní každému nájsť si svoje ideálne pohodlie. Dormeo iMemory S+. Jediný madrac s 8 úrovňami komfortu. Ako by ste mali 8 madracov v jednom. Pozrime sa, ako to funguje. Začneme s 2 vrstvami peny EcoCell, modrou a oranžovou. Modrá strana ponúka pevnejšiu oporu. Oranžová je mäkšia a útulnejšia. Stačí madrac otočiť a vybrať si, čo vám viac vyhovuje. Srdcom madraca je úžasná technológia OctaSpring. Získala prestížne ocenenia, je patentovaná a nájdete ju len v madracoch Dormeo. Testovaná podľa najvyšších štandardov v leteckom a vesmírnom priemysle. Nájdete ju dokonca v posteliach súkromných lietadiel. Takže môžete doslova spať ako miliardár. Ale žarty bokom. Je to neuveriteľný vynález. Tieto inteligentné penové pružiny sa hýbu vo všetkých smeroch. Kopírujú prirodzené zakrivenie chrbtice, zabezpečujú vynikajúcu ergonomickú podporu celému telu. Rozdiel pocítite okamžite, či ich máte bližšie pod hlavou alebo pod nohami. V S Plus nie sú žiadne kovové pružiny, ktoré by vás tlačili. Žiadne ranné bolesti, len hlboký, zdravý spánok. A na vrchu je vrstva pamäťovej peny, na ktorej sa budete cítiť ako na obláčiku. Z iMemory S Plus si môžete vybrať pohodlie a tvrdosť podľa vašich potrieb. Od pevného cez stredne tvrdý až po mäkký madrac. Preto je to výber bez rizika. Jedna z 8 kombinácií vám určite sadne. Páry ho zbožňujú, pretože sa dá každá polovica prispôsobiť zvlášť. Mäkší na jednej strane, tvrdší na druhej, bez medzery uprostred. Jeden madrac, 2 preferencie, dokonalá harmónia. Ale pohodlie je aj o teplote počas spánku a hygiene. Potíte sa, je vám v noci horúco? Dormeo má riešenie. OctaSpring. Vďaka otvorenej štruktúre je matrác až 8-krát priedušnejší. Môžete tak spať až o 3 stupne chladnejšie a sviežejšie po celú noc. A konečne si užívate ten hlboký spánok, ktorý je nevyhnutný pre regeneráciu tela aj ducha. Hygiena? Samozrejmosť. Poťah sa dá kedykoľvek vyzliecť a oprať. Okrem toho je ošetrený technológiou Clean Effect, ktorá chráni vaše prostredie pred roztočmi, baktériami a nepríjemnými pachmi. Čo je skvelá správa aj pre alergikov. Zhrnieme si to. Už žiadne hádanie, už žiadne nekonečné hľadanie toho pravého madracu. Z Dormeo iMemory S Plus získate 8 madracov v jednom, úplnú personalizáciu a maximálne pohodlie. Navštívte nás po obchodoch Dormeo Homes po celom Slovensku. Pre váš dokonalý spánok, samozrejme Dormeo.